Národné komunikačné a informačné centrum nepočujúcich ani rozčítaví v Slovenskej republike uvádza Videonoviny ročník 3 číslo 1 28. február 2015. Dobrý deň. Videonoviny prvýkrát v roku 2015. Pozdravujeme všetkých a prajeme do nového roku veľa zdravia a úspechov. Informácie z Národnej rady nepočujúcich ani rozčítaví v Slovenskej republike. Dnes, 28. februára 2015, sme ukončili verejnú diskusiu k návrhu zákona o komunikačných informačných systémoch nepočujúcich, nedoslýchavých a hluchoslepých osôb. Čo bude ďalej? Vytvoríme pracovnú skupinu. Do 13. marca 2015 potrebujeme vrátiť návratky, kde každá organizácia môže navrhnúť svojho zástupcu v pracovnej skupine. Návratky pošleme zajtra. Tešíme sa s vami na spoluprácu na našom návrhu zákona. Videli ste Videonoviny ročník 3 číslo 1 28. február 2015. Ďakujeme za pozornosť.